potenciálni kandidáti alebo proxy search. Poď skúsiť niečo povedať o tom. Mne to prišlo také niečo úplne nové a vôbec priznám sa, že tomu som vôbec nerozumel, čo je proxy search. Skús k tomu niečo povedať, prosím ťa. V podstate použijeme to v prípade, ak teda máme len takú hmlistú predstavu o tom, kto by mal byť nejaký ideálny kandidát. Čiže je to skôr také vyhľadávanie potenciálu tých kandidátov. To znamená, že ak má niekto, alebo to už aj Paťka môže z toho promptu potom vytušiť, ak potrebuje niekoho s analytickým úsudkom, no ako to z toho životopisu vyčítaš, keď to tam ten človek nemá napísané? My sme v rámci toho proxy searchu vyskúšali takýto prompt. Hľadáme kandidátov s vysokým analytickým potenciálom, nemusia mať štandardnú kariérnu cestu. Kritéria sú, agent sa má zamerať v podstate na vzdelanie matematika, fyzika alebo ekonometria. Môže mať súčasnú rolu datový analytik alebo programátor za posledné 2 roky. A teraz pekne si mu aj tam popísal cieľ, čo vlastne ten agent má hľadať. Nájde ľudí, ktorí majú silný matematický background aplikovaný v IT praxi, ignoruj kandidátov s humanitným vzdelaním pre tento search. Je to už vyslovene zadanie možno pre senior rekrutera, ktorý vie čítať medzi riadkami. Takto by som asi definoval ten proxy search. Jednoducho dostaneš len také matné zadanie, neveľmi jasné a máš hľadať.